Čaute všetci, na dnešnom videu vám ukážem, ako vytvoriť tento make-up look. Ako prvý použijem tento baby skin ako podkladovú bázu na make-up a rozotrem si ho po celej tvári. A teraz ideme na pokožku. Používam bielu farbu na tvár, aby som mala bledší podklad kože. A vlastne tým som si potrela celú tvár. Pokračujem s korektorom, aby som vlastne nemala bielu hlavu a úplne inej farby telo, tak som sa rozhodla, že chcem vyzerať viac ako človek a že nebudem dvojfarebná, tak som chcela, aby som mala trošku telovejšiu tvár. A všetko som rozotrela s beauty blenderom, ktorý bol na toto ideálny. Jemne si nanesiem púder na tvár. Teraz ideme na oči. Použijem čierny očný tieň a budem si ho hlavne dávať na okraje viečka. Teraz použijem šedý a veľmi bledý telový lesklý odtieň a budem postupovať jednoducho. Od tej čiernej a v strede viečka si dám tú šedú a potom do krajov dám tú bielu. Idem na pery. Pery som dosiahla tak, že som si zobrala čiernu ceruzku na pery a obtiahla som si ich a potom som ich vyplnila. Na ukončenie looku som si zobrala maskaru a potrela som si tým ihanice. Chcela som, aby môj make-up vyzeral trošku dramatickejšie, tak som si vykontrolovala vlastne tým istým čiernym očným tieňom lícne kosti a potom som ich rozmazala beauty blenderom, lebo s tými to išlo najlepšie. A to je všetko pre tento Halloween make-up tutoriál. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber. Čau! Šťastný Halloween!